My hľadáme mravenisko, Veľké mravenisko. ktorými sme sa natrvalo usídlili. Máme veľa roboty. Áno. Hľadám poriadnu mašinu s takým poriadným bubnom, ktorá by to so mnou dokázala roztočiť. A nech má dobrú, neúnavnú odstredivku. Hľadáme robotu. Si nesmiať debil. Fakt hľadáme robotu. Minimálne, aby malo meter krát meter. To je veľké mravenisko. 112 plus 1. 112? Nie je to malé? 150 plus 1. 150 plus 1. Vymením 6 aliašských sobov za 12 aliašských malamutov, lebo tie moje staré mrciny už neusiahnu ani hovno. To je všetko. Kaj sa tu odchádza? Tak hľadáme robotu, najlepšie niekoho, koho by sme naučili rómsky. Rómština je teraz v kurze. Furt nám niekto volá tam. Tie malamuty, to je vec. To má 12 koní, deleno 4. A nie, to toľko nemá. Volám Adoli Sabo. A touto cestou hľadám voľné kukuričné pole, v ktorom by som mohol vykosiť znamenia, poprípade pristávaciu plochu pre rozličné kozmické koráby. Môže byť aj jačmenné. Veľká kúpeľňa? Nezariadené. Veľká špajza? Tá špajza by bola naozaj veľká. My robotnice máme, mravenisko máme a máme aj zásoby. Okrem toho, že som opravar pračiek, sa cítim aj koncertným umelcom. A tak som prerobil jednu nemenovanú skladbu pre symfonický orchester a dal som jej názov Óda na vodný kameň, pokus 306. Ahoj, ja som Mrdo, on je Tvrdo. Hľadáme robotnice na totálny grupač. Jedná sa o seriózny pokus, ktorým by sme chceli prekonať Guinnessov rekord. Značka. Žiadne zabrany a za krásák to môžeš. To je 48, no. To ti ide hovado. Hľadáme Niku, kto nám pomôže obísť gumu. Vyšli na ostrov. Moje meno je Yeti a hľadám Reinholda Messnera, s ktorým som sa stretol v 3. výškovom tábore vo výške 6000 metrov. No, my tu hľadáme takoho, kto by od nás odkúpil náš nový produkt, čo sme teraz vymysleli. Máme na to patent už aj. Parenica s lisou hlávkou. Bolo krásne sichravé ráno, pôvabných -40 stupňov a bol som sa len tak prebehnúť. A vtedy si tam stál. Nezavoláš mi, nenapíšeš, ani sa neozveš. No škoda. Pána, to funguje. Vidíte veci, ktoré ste predtým nevideli. Pána, jasno je také veci, ani nechcete vedieť, čo. Tak toto od nás odkúpiť, tak bude bož po nás, nie? Pána jeho. Pána jeho. Vážení občania, hľadáme svedkov v kauze Hisohlávka. To je takýto maličký nebezpečný hýbik, ktorý má halucinogénne účinky. Hej, otca tvojho, Jano, ty si chrepaň. Si dal tú párenicu, čo? To bola tá s tou lisohlávkou. No, tak toto funguje. Elenka.
Mám doláre. Mám ropa. Hľadám rodina. Na našom trhu sa objavil v vlastnej kombinácii s pájenicou. A tak sme po dôkladnom vysvetľovaní prišli na to, že to musí byť nejaký basa, kto to urobil. Kolega myslel Bača. To som musel, aby rozumej. Basa. Nie, to čo tu? Basa. Bača. Vole, my tady hledáme toho Baču, jsou úžasní pařenici. Ty vole, to byl mazec. Já nevím, co to byl matroš, ty vole. Já nevím, co do toho dávají, ale my jsme si dali jenom jeden kousek, jsme to sežrali a já najednou jdem dolů. Basa. Bača. A Bača nesem mal takými tóny. No povedz ty, rybník. No a ja s takým tóny sa tu No povedz rybník. Rybník. No, rybník. A ty, ty povedz čašníčka. Tasníčka. Či máš tu? Hovorím, tasníčka. A daj sa vám sereš ma už povedz to ty. No povedz ty rumburák. No povedz rumburák. Jdem dolů a najednou koukám plná louka medvědů. Ledových medvědů, ty vole. Vole, a na mě křičí Naomi Campbell, vole, že prý kde je Sagvan Toffee. Říkám, vole, chči je hen tam za tím stromem se standou. Lukáš? A pak přišel ten Tyrannosaurus Rex, Jo, vole, toho si pamatuju. schrapnul toho Sagvana. Jo, ten ještě kričel, dávej běr. Nejaký byli kafe nebo co? Jo, ty vole, to byl jiný mazec tohleto. No naši experti zistili, že je to smrteľná kombinácia pájenica s hysohlávkou. Tak sme to Baču pekne pýtačili. To bol ten kanoista. Si myslel, že na ňu nepídeme, ale my máme svoje metódy. My sme píšli a pekne sme ho pánom pýtačili. To byl mazec a pak mu ten Tyrannosaurus chrapnul tu hlavu. A pak přestal. No jo. A já řekl sedni. A ta čúza si sedla. Myslím tu Naomi, vole. Jadáme sviedkov, aby sme mohli usvedčiť. My piesne vieme, skade má ten kontraband. Presne tak. Tasníčka. A tobie ti to ide. A jumbujak. Dobre. Jumbujak. A pičina. Perfektne. Hľadám si priateľku, ale na výzore mi až tak nezáleží. Ripina, prestaň. Ja by som chcel povedať, aby mala rada zvieracka. Ripina! Jmenuji se Bear Grylls a hledám oheň. Mám rád muziku. Ripina, prestaň!